DPH, daň z pridanej hodnoty, svet a život platiteľa DPH, svet a život ostatných firiem, ktoré sú neplatiteľmi DPH. No, DPH sa ich dotýka v mnohých bodoch. V nákupe každého tovaru, každej služby, keď kúpite kávu na súkromnú spotrebu, mrazničku, možno aj automobil, všetko ešte raz na súkromnú spotrebu ako súkromné osoby, tak spravidla vo veľkej väčšine prípadov cena danej kávy, daného vína, danej mrazničky, daného automobilu obsahuje v sebe aj daň z pridanej hodnoty. A ten konečný spotrebiteľ ju v princípe zaplatí. Zaplatí ju v konečnom dôsledku štátu, no nie priamo štátu, zaplatí ju tomu svojmu dodávateľovi, tej osobe, tej firme, od ktorej tú kávu, to víno, tú mrazničku, ten automobil kúpila. A ten ju až ako ten vyberateľ nepriamej dane odvedie štátu. No nie celú, odvedie v princípe takúto vybranú daň z vlastného predaja, z vlastnej produkcie, z toho, že tebe ako súkromnému spotrebiteľovi predáva tú kávu, tú mrazničku, ten automobil, minus DPH, ktorú ten konečný predajca alebo ten posledný predajca v reťazci zaplatil svojim dodávateľom. No niekedy je potrebné využiť práve tento spomenutý predaj podniku. To znamená, nejaký Jožko, Jožko, fyzická osoba, vlastný podnik definovaný v obchodnom práve ako nejakú sústavu majetku, aj zamestnancov v konečnom dôsledku. A takýto podnik predá tej firme číslo 2 na základe zmluvy o predaji podniku. A v takejto situácii, keď tá nová SROčka nadobudne tento podnik kúpou a ten pôvodný podnik obsahuje nejaký majetok, tak nová SROčka sa stáva platiteľom DPH zo zákona. Nemusí teda preukazovať podnikateľský zámer ako pri dobrovoľnej registrácii, nemusí preukazovať obrat ako pri povinnej registrácii, skrátka stáva sa platiteľom DPH zo zákona. 49 790 eur. Poprvé, sleduje sa tu obrat, nesledujú sa tu príjmy. Často si podnikatelia toto myslia v praxi, že vysledujem svoje príjmy, vyexportujem si príjmy z banky a vidím, či som sa mal stať platiteľom DPH, alebo som sa nemal, alebo keď som sa mal, tak vtedy a vtedy. Nie je to tak, sleduje sa obrat. Obrat nie sú príjmy. Obrat je v princípe hodnota dodaných tovarov, hodnota dodaných služieb. V našej podnikateľskej reči to je tá suma na faktúre, suma vyfakturovaných tovarov, vyfakturovaných služieb, ak sú tie faktúrky vystavené správne. Čiže my sledujeme ten obrat podľa súčasných pravidiel podľa mesiacov dodania, v princípe podľa dátumov dodania. No každá faktúrka by mala vždy obsahovať dátum dodania, minimálne na tento účel, aby bolo možné určiť, do ktorého mesiaca spada. Preto sa aj doporučuje už dlho, aby aj tá SROčka alebo iná firma, kým je neplatiteľom, vždy uvádzala jednoznačný dátum dodania. Aj keby ten obrad bol nie 55 000, ale kľudne 100 000 alebo 150 000 za takéto obdobie, tak tieto služby sa do obratu pre povinnú registráciu za platiteľa DPH nepočítajú. A táto SROčka sa povinne platiteľom DPH stať nemusí. Ale dobrovoľne sa ním stať môže. Ako sme si už povedali, máme tu tri také tituly alebo tri možné situácie, kedy sa SROčka registruje pre DPH. Buď povinne, lebo dosiahla obrat, alebo dobrovoľne, kedykoľvek pred dosiahnutím obratu, bez ohľadu na obrat. A ten tretí titul je zákonná registrácia. Čiže dobrovoľne sa aj takáto SROčka môže stať platiteľom DPH, ako náhle preukáže, že jej obchody budú na výstupe podliehať DPH jedným z možných spôsobov, ale budú, tak vtedy má právo stať sa týmto platiteľom DPH a svoje vstupy kupovať za sumu bez DPH. Nehovoriac o tom, že keď ten rok skončí, čo je teda 31.12., tak tých 5 dní je teda 5.1. uplynie táto lehota a my stále hovoríme o tom prvom prázdninovom a sviatkovom týždni, keď ešte mnoho aj podnikateľov, aj profikov minimálne oddychuje. Čiže veľakrát aj vtedy si to nevšimneme, aj z tohto dôvodu si to nevšimneme takto. Som zvedavý teda, ako to dopadne v tom roku 2025 a neskôr. No a popri tejto sume 50 000 pribude ešte jedna, 62 500. Ako náhle firma dosiahne obrat v sume 62 500 v priebehu roka, kedykoľvek, v júni, v
v auguste, v septembri a tak ďalej, tak už v tej chvíli by mala podať o žiadosť o registráciu tiež do 5 dní po dosiahnutí tohto obratu. Jano, tento raz Jano, i keď hocikedy inokedy aj Joško, alebo Andrej, alebo Zuzana, je fyzická osoba, ktorý si túto vlastnú SROčku založil si nejakú druhú samostatnú entitu, ktorá má samostatný majetok, oddelený od majetku tohto nášho Jana, aj samostatné záväzky, dlhy, oddelené od záväzkov, dlhov tohto nášho jej zakladateľa Jana. No občas a často v praxi sa teda stáva, že popri agende SROčky, popri tej kope číslo 1 musí Jano sledovať, viesť, starať sa o agendu číslo 2, o agendu seba samého Jana ako fyzickej osoby. Čiže musí sa starať o kopu číslo 2. SROčka je jeden svet, podlieha svojim nejakým pravidlám, má nejaké svoje povinnosti, vzťahujú sa na ňu nejaké tie povinnosti. Jano ako fyzická osoba je samostatným svetom a na neho sa vzťahujú iné povinnosti, iné pravidlá, skrátka iné termíny, iné výkazy, iné dane. No a ten Jano samozrejme môže mať príjmy, respektíve poskytovať biznisy úplne mimo vlastnej SROčky. Napríklad môže byť zamestnaný niekde v nejakej firme alebo skrátka dodávať ako živnostník služby iným klientom, iným SROčkám, iným odberateľom, než tá jeho vlastná SROčka. Áno, alebo zároveň môže on byť ako to povedať, zakomponovaný v obchodoch s vlastnou SROčkou. A tých obchodov môže byť viacero. Rekapitulácia z posledného školenia. Začnem tam od tej tretej čiarky, tretej šípky vľavo. Jano je prioritne spoločníkom SROčky. On si ju založil, on do nej niečo vložil, aby od nej získal, a teda získava podiel na zisku. V princípe pri slovenských obchodoch zdaňovaný zrážkovou daňou 10% za skončený rok najskôr 2024. Jano je aj konateľom, teda buď s odmenou alebo bez odmeny. V mesiaci február stále ostávame na Slovensku, predal čokoľvek Slovákom za 6 000 eur, plus som na faktúrke uviedol DPH 20%. Moji odberatelia by mi mali zaplatiť 7 200 eur. V tom februári som nakúpil viacero vstupov, tentoraz za jedno nové auto, nie až také drahé, tie vstupy dokopy boli 9600 eur. Na výstupe štátu odvediem 1200 eur, na vstupe si odpočítam 1600 eur a tým rozdielom je tentoraz záporná suma, čiže nadmerný odpočet DPH. Nie, ja zaplatím štátu niečo, ale štát mne zaplatí alebo inak kompenzuje tento nadmerný odpočet. Je pre mňa účtovným nákladom v princípe. Dajme tomu, že aj daňovým výdavkom, hoci tam závisí tá miera uplatnenia. Buď mám daňový výdavok v plnej sume 25 eur, alebo len v nejakom pomere, buď presne nameranom, alebo v paušálnom pomere 80% z 25 eur, alebo vôbec, lebo som daný vstup nepoužil na svoje biznisy. Skrátka, nemám právo si uplatniť daňový výdavok. Podobne to platí aj pre tú DPH. Čiže ja som platiteľ DPH od svojej výstupnej DPH za daný mesiac si viem odpočítať DPH zo vstupov aj z tohto vstupu, aj z tohto nákupu maximálne 5 eur. Buď teda si odpočítam plných 5 eur, lebo mám právo na odpočítanie si tejto 5 bez akéhokoľvek krátenia, alebo čiastočne iba nejakú časť, čiže krátim túto DPH nejakým pomerom. Tých pomerov je viac. Napríklad krátim ju pomerom, ktorý zodpovedá firemnému použitiu. Alebo nemám právo na odpočítanie tejto DPH vôbec, lebo som tento vstup nepoužil na obchody, ktoré sú zdaňované DPH na výstupe. No poďme na zrýchlený spôsob. Podám daňové priznanie k DPH za január 2024 s tými 3000, ktoré si žiadam ako nadmerák. Tieto výkazy podám 25. februára. Daňový úrad, nečakáme na nič, daňový úrad mi pošle týchto 3000 eur do ďalšieho mesiaca, do 25.3., čiže cca 2 mesiace po tom, čo som daný nákup zrealizoval. Kto môže využiť tento zrýchlený postup? V druhom bode stále sme v oblasti firemného auta. 100% zo všetkého. Nevedieme evidenciu jazd a bločky, sumy za tankovanie, ktoré obsahujú DPH, si uplatňujeme paušálne aj v daní z príjmov ako daňový výdavok.
aj v DPH, ako odpočítaná DPH. 80% z toho, z tej sumy bez DPH ide do daňových výdavkov. 80% z odpočítavanej DPH. Tie povinnosti takejto firmy registrované podľa paragrafu 7a sú užšie ich iba zo pár. Takáto firma nie je plnohodnotným platiteľom DPH. Čiže vo veľkej väčšine prípadov DPH na výstupe z predaja svojich služieb, z predaja svojich tovarov nefakturuje. A rovnako, keďže nie je platiteľom DPH, tak nemá právo na odpočítanie tej vstupnej DPH. Máme tu jednu výnimku, červeným tu svieti, je ten už viackrát spomínaný predaj digitálnych produktov alebo tovarov na diaľku súkromným osobám z iných krajín Európskej únie nad 10 000 eur za kalendárny rok. Vtedy v princípe každá jedna firma fakturuje tým odberateľom predaj za cenu vrátane DPH a musí tú DPH od nich vyzbierať a odviesť štátu, v princípe jednotlivým štátom spotreby, kde sídlia zákazníci takéto produkcie. Čiže v tomto jednom prípade aj takýto podnikateľ, SROčka a iný podnikateľ, 7áčko, musí odvádzať DPH štátu. Digitálne produkty a tovar na diaľku súkromné osoby Európska únia. No ak by náhodou toto nemal, tak v porovnaní s platiteľom DPH sa na ňom vzťahuje iba niekoľko povinností. Príklad také SROčky, ktorá nie je platiteľom DPH, ale dodáva programátorské služby do Česka. Môj český odberateľ sídli v Česku a má v Česku pridelené české IČ DPH. Za mesiac december ešte 2021, ale tak stále to platí rovnako, som mu dodal služby podľa dohodnutých pravidel za dohodnutú cenu 5 000 eur. DPH na faktúrke neuvádzam. Poprvé preto, že nie som platiteľom DPH, po druhé preto, že aj v tomto prípade sa prenáša daňová povinnosť na odberateľa. Prenáša sa povinnosť vykázať DPH na môjho českého odberateľa, rovnako ako keby som bol platiteľom DPH. Pri zahraničí sa v princípe slovenská firma správa rovnako. Inak sa doporučuje postupovať v rámci Slovenska a inak v rámci zahraničia. Keď sa cesta týka Slovenska, nakupujem vstupy, napríklad ubytovanie, hotelové či iné, či teda cestovné, pohonné látky, lístky na vlak, tak ideálne, aby tieto bločky, tieto faktúry za dané vstupy zneli na firmu, na moju firmu platiteľa DPH so všetkými náležitosťami a iniciálmi firmy a ideálne, aby boli aj zaplatené z firemného. Skrátka firma si objedná z vlastného maximum, cestujúci neplatí nič, cestujúci dostane ten spoločný konateľ alebo zamestnanec maximálne tú cestovnú náhradu ako súčet strávneho. Vieme, ako sa počíta strávne. Ja tu mám, že cestovné kancelárie, ale rovno poviem, že nie len firmy, ktoré organizujú zájazdy, ale aj iné firmy spadajú pod režim, bohužiaľ dosť nešťastný režim cestovných kancelárií. V princípe každá SROčka, ktorá predáva zákazníkovi nejaký balík, ktorý v sebe obsahuje aj nejakú dopravu alebo ubytovanie. Všetko toto spadá pod režim cestovnej kancelárie. Čiže buď som cestovnou kanceláriou, alebo organizujem motivačný víkend s ubytovaním, alebo svadbu, alebo konferenciu, tak vtedy by som mal do veľkej miery byť mimo týchto pravidel, ktoré sme si prebrali doteraz. Od mesiaca, kedy som dosiahol 10 000 eur, kalendárny rok a iba tieto predaje, žiadne iné, miestom dodania už nie je Slovensko, ale krajina spotreby. Presnejšie krajina, v ktorej buď teda sídli alebo býva ten môj odberateľ. Odberateľ súkromná osoba alebo odberateľ firma bez IČ DPH. A DPH patrí tejto krajine. Ja by som mal vedieť, o akú krajinu ide, mal by som vedieť sadzbu DPH tejto krajiny a správne ju uplatniť pri danom predaji. Či už tam teda povinne alebo nepovinne vystavujem faktúru alebo nie, predávam napríklad takémuto zákazníkovi nejaké predplatné za 100 eur a mal by som tam pripočítať DPH Česku, myslím, že to je 21%, 21 eur, Maďarsku 27 a tak sa s tým hrať. No a nie len predávať, ale ja v prvom kroku by som mal správne sa teda zaregistrovať. Buď tak, alebo onak. A ten prvý, možno správny postup, ale prvý postup je zložitejší. V každej z týchto krajín, kde sídlia títo moji zákazníci, ja si v princípe naštudujem miestne pravidlá, miestny zákon o DPH, poradím sa s profikmi a v princípe sa asi stane platiteľom DPH v danej krajine.
Čiže ja ako slovenská firma budem platiteľom DPH aj na Slovensku, tu mám nejaké tie svoje povinnosti, my už vieme aké. No a pre takéto predaje budem platiteľom DPH aj v každej z týchto krajín, aj v Česku, aj v Maďarsku, aj v Nemecku a tak ďalej. A teda budem aj nielenže fakturovať a predávať daný digitálny obsah zákazníkom z tejto krajiny za cenu vrátanie tej miestnej lokálnej DPHčky, ale v tej danej krajine musím podávať výkazy na tej a tej báze podľa miestneho zákona, možno aj mesačne, tam to vykazovať, tam to podávať, tam to pláčiť, tam prípadne chodiť aj na daňovú kontrolu. Prajem veľa šťastia v biznise, prajem čo najštihlejšiu agendu, prajem čo najmenej kontaktu a stykov so štátom, s jednotlivými spomenutými inštitúciami a najmä kontrolami. A prajem čo najviac peňazí na firemnom účte, samozrejme legálnymi spôsobmi.